Ja neverím. Doktor Eva, to naozaj trafil. Zdá sa, že aneurizma bola celoživotná. Mm-hmm. No vidíte, stačil jediný štupel a všetko sa spustilo. A čo myslíte, pani primárová, že by mal tu na doktor Revaj tiež tretie oko? Tak je to možné. Ako prosím? Nič. Jeden náš bývalý zamestnanec, to je jedno. Ja na ezoteriku neverím, nevidím dôvod. Myslím si, že naše ľudské životy sú dosť fascinujúce, aj bez kúziel. No ale ako ste to potom dokázali, ak nie bez kúziel? Keď som sa zhovaral s dcerou, v rodinnom príbehu boli dve anomálie. Pacientov otec zomrel po bežnom páde z bicykla a jeho otec zomrel tiež za veľmi záhadných okolností po ľahšej autonehode. Dedukcia mi teda vraví, že v mozgoch týchto pánov bolo niečo veľmi krehké, niečo, čo mohlo byť dedičné. Tie tzv. Neviditeľné aneurizmy. Wow, tak to už áno. Rodinný lekár má niečo do seba. Aha. Dokončíme to, kolegovia? Áno. A pani primárka, čo vy a ezoterika? Ženy, prosím ťa.